Pod pstúha a zmiju som dal trocha masti, ktorú som si schoval z bravčovej konzervy. Večera bola výdatná a keď si človek všetko pripraví sám, chutná dvojnásobne. I tá zmija bola celkom k jedlu. Čítal som, že i tí najväčší hrdinovia mali strach. Ale ja nie som žiadny hrdina. Našťastie to nebol nepriateľ, ale jedlo, ktoré samo prišlo na pekáč. Ráno som šiel najskôr prehliadnúť pascu. Veverička. Tak pasca fungovala, to sa musí uznať. Slimáky. Jedlo pre labužníkov. Prečo by ich nemohol ochutnať celkom obyčajný výsadkár? Tretí deň som podľa plánu zriadil pozorovacie stanovište nad určenou cestou a pozoroval pohyb vojenských vozidiel. Táto skupina tu prešla už 3-krát. Určite to boli značkári len pre nás. Keď je človek sám a nemá si s kým pohovoriť, čas vôbec neuteká. A tak som sa z dlhej chvíle pustil do vyrezávania lyžice. Cigaretu, aj keby to bola posledná. Na ceste pôjdem zas okolo rybníka v lese. Videl som tam veľa divých kačiek. Možno sa mi podarí takto upravenou strelou jednu dostať. Teraz sa už hladu nemusím báť. Opilovaná strela sa osvedčila. Je to síce trestné, ale keď je vojna a hlad, kto dbá na zákony? Doma čakal Ježko na môj príchod. Netušil, že mu možno zemiaky zachránili život.
znamenitá. Slimáky naražní ako v reštaurácii u labužníka. Celkom som si pochutnal, ale Ježko držal radšej hladovku. V noci začalo pršať a ráno som vstával do mokra. Tak tá pranostika predsa len vyšla. Oheň a drevo našťastie boli pod skalou, tak sa dalo dobre kúriť. Mal som jahodový čaj. A pretože bez cukru by sa nedal piť, osladil som ho rozmačkanými čučorietkami, malinami a černicami. Toto bolo nad plán a tiež výsledok dlhej chvíle, pretože fajčiť sa chcelo, ale nemal som si do čoho zabaliť nedopalky, ktoré som starostlivo schovával. Tak muselo pomôcť drevo z bazy. Čo sa dá robiť? Človek nesmie byť veľmi náročný. Keď prestalo pršať, šiel som urobiť druhú pascu, aj keď som už nepotreboval nič chytiť. Ale bola to jedna z úloh a úloha sa musí splniť. A div divujúci, zase to dobre fungovalo. Deň pred návratom som mal nájsť dve liečivé rastliny, ktoré sa dávajú na krvácajúce a hnisavé rany. Vybral som si kontrihel, ten sa pozná podľa kvapiek vody na listoch. A tiež je dobrý odvar z vresu. Okolo rástla púpava. Keď sa okrája, chutná ako kaleráb. Na večeru, vlastne poslednú v mojej jaskyni, mal som mať kačku. Aby som nemusel škobať perie a nemusel po sebe veľa upratovať, rozhodol som sa, že ju upečiem v íle, ktorý som našiel na brehu potoka. Kačku som najskôr vykuchal, pečeň bez žlče a žalúdok dal naspäť a naplnil som ju bobuľami jarabín, pridal mladú žihľavu a lístie černíc. Potom som íl natlačil medzi perie, aby sa naň nalepilo, a urobil peknú šišku. Zahrabal som ju do žeravého popola, hore rozložil oheň a čakal, ako to dopadne. Cestou k potoku som cítil také pálivé sorbenie. Bol to kliešť. Pretože som nemal olej, po ktorom sa vraj pustí, vytočil som ho prstami pekne doľava a vytiahol aj s hryzadlami.